Ahojte, pokračujeme trošku ďalej, síce o 20 minút neskôr, ale podarilo sa nám s Martinom vyriešiť problém, čo nám tam Coinbase hlásil a pravdepodobne si myslíme, že to bolo v spôsobe vyplnenia tej adresy trvalého bydliska, pretože Martin to tam zadával aj súpisné lomeno orientačné číslo, ale to automatické doplnenie tam skrátka nefungovalo. A tým, že on to zo párkrát tam zle zadal, lebo sa snažil dávať aj jedno, aj druhé, ale potom nám to zobralo len s tým orientačným číslom. Automaticky. Potom nás pustilo ďalej a teda sa nás pýta ďalšie informácie, ktoré by o nás radi vedeli, že koľko krypto plánujeme preobchodovať za rok. Je tam niekoľko možností. Menej ako 1000, 1000 až 10 000, 10 000 až 100 000, alebo teda viac ako 100 000. Ktorúkoľvek z možností si vyberete, myslím si, že sa nič nestane, keď preobchodujete menej alebo viac. Ale keď dáte asi viac ako 100 000, tak zajtra vám asi niekto bude telefonovať. Že teda prečo ste ešte u nich neinvestovali. A druhá otázka teda, že v akoj industrii pracujete, od umenia, kasíno, vzdelávanie, kryptomeny, finančné služby, mimo krypta, zdravie, mining, politics, nehnuteľnosti. Myslím, že nás to pustí aj s tou prvou možnosťou, že všetky ostatné industrie, skúsme to tak, že všetky ostatné služby a poďme skúsiť ďalej. No, máme tu ďalšiu nejakú chybičku, invalid. Tak skús niečo vybrať. Skúsim dať niečo iné teda. Finančné služby, OK. Tak, znova sa chce prihlásiť. Boli asi viac ako zo pár minút neaktívni. Opäť teda. Overenie číslom. Teraz ti zase príde SMS-ka. Toto heslo ani sa nemusíme báť, že by niekto v reálnom čase zneužil dvakrát. Takže čo sa týka... No, tu sú tie naše dve otázočky, tak poďme to vyklikať. Skús to prvú dať. Poďme na to. Takže zrejme v tom čase bol teda problém a tu to už od nás chce tie údaje pre overenie. A tu od nás chcú, aby sme si vybrali jednu z možností identifikačných spôsobov, akým budeme verifikovať našu identitu. Buď nejakým pasportom, teda cestovným dokumentom, vodičským alebo občianským. Oni odporúčajú vodičský. Ja som tiež úprimne dával tiež vodičský. Tam ide hlavne o to, aby ste your photo ID and actions captured during the ID verification process may constitute biometric data. Please see our privacy policy for more information about. No, oni potrebujú voči štátom tieto KYC, aby poznali v podstate svojich zákazníkov riešiť, takže musíme si s týmto procesom prejsť darmo. Je to Coinbase je jedna zo zmenární, ktoré je jedna z najväčších, najznámejších a ona si skrátka nemôže dovoliť, aby obchádzala nejaké zákony, ktoré musí dodržiavať. Takže viem, že je to otravné na začiatku, ale
že takto to funguje. Takisto ani účet v banke vám neotvoria veľmi jednoducho. Takisto tam musíte dokladovať nejaký občiansky alebo vodičský. Prípadne si tam musíte začať posielať nejaký príjem. Takže myslím si, že vodičák, ty si v pohode s vodičákom, vodičák máš. Asi skôr. Takže, Takže zvolíme teda tú odporúčanú variantu. Aha, mám na výber, že či ho teda chcem odfotiť webovou kamerou, mobilom, alebo teda uploadnúť súbor, ktorý mám. Takže asi odporúčam nám tu cez mobil, ale to neviem, ako by fungovalo, tak neviem, asi skôr uploadneme. Tú webkameru, aj keď mám ťa teraz live na streame, keď ťa aj by odpojilo, no skúrme webkameru, som zvedavý, jak to zafunguje. Čo to spraví? Používa nám iný súbor. Iná aplikácia asi kameru. Tak si vypni kameru v Zoome a skús to teraz. Vyhodilo ma odtiaľ a znova, že teda môžem si vybrať, ktorý doklad. Ale vlastne si vidíte obrazovku. Vidíme, ale tá už nemám možnosť použiť webovú kameru. Tak skús teda ísť mobile kamera, čo ti to... Nejaký link ti mali poslať. Áno, prišiel mi. SMS-kou mi prišiel link. Na ten teda kliknem. A v mobilnom telefóne teda sa mi otvorila stránka, kde mám odfotiť prednú a zadnú stranu preukazu. Máš vodičák po ruke? Ideš na to? Áno, mám, takže zatiaľ to odfotím a nahrám. Hneď to odkázalo aj na fotoaparát, takže je tam možnosť bez problémov to odfotiť z prednej, zadnej strany. Ešte pred odoslaním vám ukáže, že či tá fotka je rozmazaná alebo nie. Môžete si to skontrolovať a následne teda tam tlačidlo teda dokončiť overenie. To potvrdím a pravdepodobne sa to teda odošle. Ja sa na video vraciam. Načítava sa tá stránka, takže zrejme sa teraz nahrávajú tie súbory. A vypísalo mi to, že teda nahratie prebehlo úspešne, môžem sa vrátiť k svojej počítačovému overeniu. Už to vidíme, že píše, že sa overuje, verifikuje tvoja driver's license. Čiže tvoj vodičský preukaz. Ja si pamätám, že som na jednej z búrz to musel robiť takým štýlom, že mal si A4, biely čistý papier a tam si musel rukou napísať dnešný dátum a do pravého alebo ľavého, teraz neviem, rohu si musel držať tvoj vodičský a takto sa odfotiť v kamere aj s tým papierikom, s dnešným dátumom aj s vodičákom na bielom pozadí. To má aj overenie cez online call, kde som ešte musel aj nahýňať ten preukaz, či je naozaj pravý, že to nie je len nejaká fotka preukazu, ale je to reálna kartička, ktorú držím v ruke. Ako hovorím, toto sa bude stále, tá bezpečnosť vždy nejakým spôsobom zlepšovať, lebo počúvaš rôzne veci, ako sa snažia rôzni skemery a rôzni chytači ulopiť tvoje osobné dáta, aby ich mohli použiť pre svoj vlastný prospech. Takže je dobré určite tieto veci nepodceňovať. A
nenechať sa len tak ľahko nachytať. Lebo skrátka, pokiaľ tie informácie ten človek nejakým spôsobom verifikuje, že je to vôbec možné, ako prečo by odo mňa nejaká takáto firma chcela nejaké takéto dáta, hej, tak zamyslíme sa. Nikdy spoločnosť, ktorá je na úrovni, či je to Microsoft, alebo pýtal od teba niekto licenčný kľúč na Windowse? Nikdy. A počúvam, že z Microsoftu telefonujú rôzni ľudia na rôzne slovenské čísla, že niečo máš s počítačom a že chcú, aby si nainštaloval nejakú aplikáciu a oni sa na diaľku na teba pripoja a pomôžu ti problém vyriešiť. No ako náhle im dáš prístup do tvojho počítača, tak si koleduješ o veľký problém. Nie je problém ti zablokovať počítač na diaľku a následne, keď chceš prísť k svojim dátom, tak tu je bitcoinová adresa a pošli mi takéto množstvo bitcoinov a potom ti dám prístup k tým tvojim dátam. No, žiaľ Bohu. Stalo sa, deje sa a bude sa diať, pokiaľ ľudia budú dôverčiví, naivní a nevzdelaní. To je síce zlá štatistika, ale ešte to tak zo pár rokov asi bude, kým sa ľudia s tým nezačnú. Alebo, vieš, že vždy bude niekto taký, ktorý s tým nemá skúsenosť a nevie a dôveruje a nechá sa opalabuntiť. Tak áno, väčšinou znejú dôveryhodne pre niekoho, kto to nepozná, tak nemá problém potom poskytnúť všetky tie údaje, takže toto pravdepodobne asi teda potrvá dlhšie to overenie. Asi áno, oni tam aj píšu, že verifikácia často trvá niekoľko hodín, možno aj dlhšie, a že ti pošlú e-mail, pokiaľ alebo teda zašlú ti e-mail s verifikačným updateom, čiže ako si asi dopadol. No, počkali sme pár minút, tak sme si pokecali. Asi to tak skoro neverifikujú, že tam niekto non-stop sedí a kliká. Verified. Prišiel práve e-mail, super. Pekne. No tak vidíš, aj 5 minút stačilo na to, aby sme si počkali. Sme ich privolali? Sme si ich privolali a teraz nám píšu, že finančné regulátory vyžadujú od nich, aby verifikovali tvoju adresu. Máš nahrať dokument nie starší ako 3 mesiace, aby si ukázal dátum, tvoje meno a tvoju adresu, čo je pre nich dôkazový materiál, že teda si ich neoklamal s tými údajmi, ktoré si pre nich tam vložil. Takže máš nejaký taký dokument? Tak, neviem, pravdepodobne nejaký bankový výpis alebo nejakú faktúru. Na tú adresu, ktorú si tam zadal, hej? Tak ideálne niečo také. Takže niečo také pohľadám. Dobre, tak stopneme to. Počkaj. Stopneme to a keď budeme mať, tak sa prihlásime znova a nemusíme to strihať. Takže ja dám, že pauz a počujeme sa za chvíľočku. OK, takže sme späť, pokračujeme v tomto videu ďalej. Našli sme nejaký výpis účtu. Takže Martin, poprosím ťa bank statement. My sme si vyexportovali jedno PDF-ko, teda Martin si vyexportoval. A vidíte, že tam je Statra banky, OK, ešte náhľad pekne spraví. Jedná sa tam hlavne o tú adresu, pretože toto môže byť aj u vás problém. Martin takisto býva na inej adrese, ako má ešte stále.
na občianskom, síce nahrával vodičský, ale tak aspoň dúfam, že vám toto videjko pomôže, aby ste boli pripravení na tieto verifikácie, pretože bez nich si účet na Coinbase už dneska neotvoríte. Takže pre urýchlenie pripraviť si dopredu aj tento doklad nejaký. No, uvidíme, my sme vyexportovali len prvú stranu z toho výpisu z účtu, ale myslím si, že není staršie ako 3 mesiace, čo bola ich podmienka. Je tam aj tá adresa, je tam tvoje meno. Takže uvidíme, čo bude znova trvať do tých 5 minút. Taký stále píšu hore, že už obdržali naše dokumenty a že znova tá verifikácia môže trvať niekoľko hodín, prípadne dlhšie, že nás budú znova e-mailom informovať o updatech tejto verifikácii. Predtým to celkom 3-4 minútky a nie sme boli overení, čo sa týka vodičáku. Uvidíme. Prosím? Tak uvidíme, koľko to teraz potrvá. Možno ich opäť privoláme. Môžeme ich privolať. Skús ich privolať teraz nejakými tvojimi skúsenostiami zatiaľ za tieto 2 dní, čo si nainštaloval, alebo teda spojaznil ten Trezor. No, tak... Máš nejaké otázky, že vôbec... Neviem, teda... Nie, že by som nemal otázky, určite veľa otázok ešte príde, ale momentálne som ešte v takej situácii, že ani neviem, čo sa pýtať. Takže zatiaľ, čo som urobil, tak na bezpečné miesto som odložil tie slova, ktoré som si teda zapisoval pri aktivácii, čo teda je nutné si to niekde bezpečne odložiť. A určite to nemať pri tom zariadení, hej, ako nalepený PIN kód na kreditnej karte, asi tak, hej. To je super. Treba to mať odložené mimo toho Trezoru. Samozrejme na také miesto, kde sa to v prípade potreby dá nájsť. Samozrejme. A toto sú také otázky, ktoré mňa tiež nepoznám na ne odpovede, ale možno časom budú aj vznikať nejaké služby, ktoré budú riešiť túto problematiku, že čo s tým, keď to budeme chcieť darovať našim deťom, alebo teda, že niečo sa skrátka nepredvídané stane v tvojom živote a ako posunúť bezpečne tie kryptomeny či už deťom, alebo vieš, že toto ešte stále tiež není a občas prečítam si nejaký článok, že niekto zomrel a mal zainvestované a tie privátne kľúče nikto nevie, že čo, kde, ako sú schované. Tiež je taká otázka, že ako sa napríklad dedí nejaký objem. Teraz ťa počujem lepšie. Ešte raz, prosím. Že to je taká otázka napríklad, že ako sa dedí nejaký takýto objem tých krypto, čo je uložené v tom Trezore. Ja nepoznám odpovede na všetko. No, to, že podľa mňa možno ešte u nás nič ani také nie je riešené, nakoľko fakt je to nie až taká rozšírená vec. No, čo mám naštudované, tak viem, že štát ti krypto ani nemôže na to stiahnuť, nevie ti to zhabať, aj keby si bol odsúdený, alebo ja neviem, hej, čokoľvek takéto strašné, tak štát na to dosah nemá. Môžeš to samozrejme niekomu podarovať ako darček, ako tvoje, hej, nejaké posolstvo, alebo ako to nazvať, hej, do vízia najvyšších 20-50 rokov.
Keď aj 10 je dosť podľa mňa. Ale neviem, aký regulačný úrad vznikne, aby bojoval s tým, že kryptomeny budú vytláčať postupne tie fiat meny, ktoré sú tlačené v takej miere, akej sú Spojené štáty americké. To tento rok celkom ukázali, že keď potrebujú, tak papierikov vedia natlačiť, koľko potrebujú. Čo bude za pár rokov, že neviem, nikto nevie. Ale myslím, že práve takéto zmenárne a burzy, ktoré fungujú v tom online prostredí, by mohli byť nejakým tým útočiskom pre alternatívy, akými by sme dokázali platiť za naše potreby a za naše rôzne služby, potreby, potraviny, čokoľvek. Si myslím, že už je to len otázkou času, keď budeme platiť normálnou kreditnou kartou, ktorá ti bude automaticky prepočítavať to krypto do toho reálneho fiatu, v ktorom chceš platiť. Či to bude dolár, lebo budem akorát v Amerike, alebo budem to chcieť platiť eurom, alebo to budem chcieť platiť českou korunou. Keď budem ochotný zaplatiť za ten produkt alebo za tú službu tým kryptom, tak si myslím, že to nebude problém ani z takej kreditnej karty. A takéto projekty už vznikajú. Je tu Crypto.com, je tu projekt Fold, je tu niekoľko ďalších projektov, ktoré sú také prvé lastovičky, ale ja si to ešte nechám trošku uležať, že vôbec čo z toho vznikne. Sú tam nejaké percentá z poplatkov za vôbec konverziu, hej, z toho krypta do toho fiatu. Ja som skôr zatiaľ zastanca toho, že ja veľmi rád budem platiť ešte zatiaľ týmito fiat peniažkami, dokiaľ žijem v týchto fiat peniažkoch, a skôr budem sa snažiť možno kolektovať tie krypto peniažky, aby za pár 10, 15, 20 rokov, keď človek si povie, že pôjde do dôchodku, tak bude žiť z toho krypta. No. Asi ja to mám tak nastavené, že zatiaľ mi je lacnejšie alebo menej ma bolí, keď musím míňať fiat peniaze ako krypto peniaze. Lebo tie kryptá zatiaľ zarábajú, tak prečo by som ich míňal. No myslím si, že Bitcoin, skrátka, ten z dlhodobého hľadiska vždy bude v pluse. Len sa netreba zlaknúť, hej, že on tie výkyvy dokáže spraviť hore-dole 5-10%, možno aj viac, niekedy sú tam 30-40% prepady v extrémoch, ako bol napríklad teraz COVID v marci, tak tiež padol. Takisto aj predtým, ale kto vie, čo s ním bude, na akých hodnotách sa ustáli, to nikto nevie. Ale postupné dokupovanie, ja si myslím, že je taký ten zdravý štandard, aby si človek nejakým spôsobom zvykol na to, že za aký ten peniaz kupuješ koľko toho krypta. Hej, lebo už kúpiť celý Bitcoin je ťažké kúpiť naraz. Ale no. Ešte nás nepočujú, že by verifikovali tento náš účet takto naživo, keď spolu kecáme. Nejako dlho overujú. Overuje. Tak už to over. No možno zase, keby sme v štádiu, že to chceme teda ukončiť, tak radšej tri. Ale asi nie. Nejak mi sekáš teraz trošku. Počuješ ma? Haló? Už áno. Hej, počujem. Sekol si mi nejako, som nepočul poslednú časť vety, že keby sme chceli...
No, že keby sme to chceli momentálne nejak ukončiť, ako aj predtým, ale teda asi nepomáha. No. Tak vieš, poslal si im tam dokument, ktorý je v slovenčine, takže keď to niekto musí fyzicky odkontrolovať, tak mu to trošku asi potrvá, kým sa v takom dokumente zorientuje, že čo si mu poslal. A ja neviem, možno nám to bude aj zamietnuté, že budú chcieť nielen prvú stranu. Nemyslím si, myslím, že to treba dať tomu čas. Ja som bol prekvapený, že to prvé overenie prešlo tak rýchlo. Ja som nečakal, že to fakt, nečakal som za 5 minút alebo za 4 minúty, či koľko to mohlo byť. Takže to ma celkom prekvapili. Ale toto môže trvať niekoľko hodín, fakt ako píšu, ťažko povedať. Pardon. No nič, stopneme to a prihlásime sa, ak budeme ešte na dráte spolu, tak možno ešte dneska, a keď nie, tak zajtra máme ešte 3 deň. Prvý, druhý sviatok si dáme asi pauzičku a uvidíme, čo sa nám medzi tým podarí. Dobre. A teraz sa to zazelená. Ale nie. OK. Tak ja to stopím, Martin. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. A ja. A budem ťa kontaktovať, alebo sme v kontakte v podstate. Takže pokúsime sa aj toto naše nahrávanie nejako posunúť na ďalší level. OK, tak ja stopínam. Ďakujem pekne. Čaute. A ja, čau. Čau.